Bolo pred veľkonočnými sviatkami. Ježiš vedel, že nadišla jeho hodina odísť z tohoto sveta Otcovi. A pretože miloval svojich, čo boli na svete, miloval ich do krajnosti. Pri večeri, keď už diabol vnúkol Judášovi, synovi Šimona Iškariotského, aby ho zradil, Ježiš vo vedomí, že mu Otec dal do rúk všetko a že od Boha vyšiel, ako odchádza, vstal od stola, zodviekol si odev, vzal plátenú zásteru a prepásal sa. Potom nalial vody do umývadla a začal umývať učeníkom nohy a utierať zásterou, ktorou bol prepásaný. Tak prišiel Šimonovi Petrovi. On mu povedal: Pane, ty mi chceš umývať nohy? Ježiš mu odpovedal: Teraz ešte nechápeš, čo robím, ale neskôr pochopíš. Peter mu povedal: Nikdy mi nebudeš umývať nohy. Ježiš mu odpovedal: Ak ťa neumiem, nebudeš mať podiel so mnou. Šimon Peter mu vravel: Pane, tak potom nie len nohy, ale aj ruky a hlavu. Ježiš mu na to: Kto sa okúpal, potrebuje si umyť už len nohy a je celý čistý. A vy ste čistí, ale nie všetci. Vedel totiž, kto ho zradí, preto povedal: Nie všetci ste čistí. Keď umyl nohy a obliekol si odev, znova si sadol k stolu a povedal im: Chápete, čo som vám urobil? Vy ma oslovujete učiteľ a pane a dobre hovoríte, lebo to som. Keď som teda ja, pán a učiteľ, umyl nohy vám, aj vy si máte jeden druhému nohy umývať. Dal som vám príklad, aby ste aj vy robili, ako som ja robil Pán. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste.
Myslím na ženu, ktorá bola Ježišovmu srdcu zo všetkých žien najbližšia. Na jeho matku, Pannu Máriu. Niektorí kresťania, dokonca niektorí mystici, napríklad Katarína Ebelichová, aj rozmýšľajú nad tým, alebo hľadajú riešenie, kde asi bola a aký mala podiel na prvej eucharistickej slávnosti. Ako prijala Ježišovo telo pod spôsobom chleba. Evanjelia však nič také nespomínajú. Im tá Mária nechýba. Prečo asi? Možno i preto, že ich autori vedeli, že Mária v tom čase už dozrela do iného stavu viery. Viery v božstvo a poslanie svojho syna. A že jej spojenie, doslova duchovné zjednotenie s ním, bolo na inej úrovni. Mária si jasne uvedomovala, že Ježiš, jeho telo, už nepatrí jej. To telo, ktoré sa 9 mesiacov vyvíjalo pod jej srdcom, ktoré kojila, o ktoré sa starala, ktoré tak nežne hladila a objímala, ktoré zahodievala, o čo podľa niektorých svedčí aj Jánova spomienka na jeho spodní objedné, ale budeme počuť Evanjeliu. To telo, ktoré ona živila, Ježiš úplne dal do služby svojho poslania, svojho vykupiteľského diela. Dnes začína jeho definitívne rozdanie. Pričom ona vie, že jej definitívne nepatrí. Aj v tomto Mária prijíma Boží plán spásy, ktorý na druhý deň ukrižovaní Ježišovho tela dosiahne svoj vrchol. Hovorím definitívne, lebo toto vzdávanie sa Ježiša, toto odovzdávanie Otcovi začalo, myslím, u Márie oveľa skôr. Proces pravdepodobne odštartovala udalosť, ktorá sa odohrala pred 20 rokmi. Teda keď 12-ročný Ježiš sa nevracia s rodičmi z chrámu, ale ostáva v Jeruzalemskom chráme. Keď ho potom nájdu na Máriinu výčitku, vtedy reaguje podľa svätého Mikuláša slovami: prečo ste ma hľadali? Nevedeli ste, že mám byť tam, kde ide o môjho otca? Ježiš hovorí svojim rodičom, že nie je ich. Že tu nie je pre nich. A že nechápu jeho poslanie, teda v určitom slova zmysle jeho život. Bola úžasná rada. Neuveriteľne tvrdé slova pre každého otca a mamu. Veď asi najdôležitejšie slovné spojenie pre otca a mamu je moje dieťa. Moje dieťa. Prežijem, trápim sa, do ňoho investujem svoju lásku i svoj majetok. Zaň som niekedy aj trpela, o ňom sú moje sny, v jeho prítomnosti vidím svoje šťastie, a dokonca zaň som ochotný či ochotná položiť aj svoj život. Každá maminka si povie, ja najlepšie viem, čo potrebuje, čo mu osloží, čo je pre ňo dobré, čo ho urobí šťastný. Potom je celé to usmerňovanie a neraz i nezdravé zasahovanie do života svojich detí.
Potom jeden z najväčších problémov dorastajúcej generácie súčasnej doby, že nám tu vyrástlo veľa mužov, ktorí ich matky neumožnili dospieť, sociálne dozrieť, osamostatniť sa, proste byť chlapmi. Ostali chlapcami. Ježiš nemohol pripustiť takýto scenár. Jozef a najmä Mária mala dozrieť aj ako matka. Aj za sebou povesí. Už vtedy si mala uvedomiť, že Ježiš nebol ich, nebol jej. Nepatrí, nebude tu pre ňu. On má svoje poslanie, ktoré chce naplniť, a to do detailu. No to pravdepodobne nevedela už aj predtým, ale práve v tom chráme, keď mám 12 rokov, si to znovu a veľmi modestne uvedomuje. Udalosť, ako to voláme 3. meča podľa našich plagátov na 7 bolestnej, naznačuje to, o čom bude vlastne Ježišov a Máriin vzťah. Áno. Mária bude hľadať Ježiša celý život. Nielen jeho telo, ale aj jeho mysel, jeho túžby, jeho potreby, jeho povolanie, jeho poslanie. A on bude stále viac a viac pri svojom otcovi. Príbeh, keď Ježiš sa stratí v mozovkách chráme, predznamenáva to, čo sa stalo o 20 rokov neskôr po Ježišovom pobyte na púšti a krste v Jordáne, a čo už potom ukáže nám je lista vôbec nepovedať, len stručne poznamenáva. Opustil Nazaret a prišiel bývať do pobrežného mesta Kafarnaum. Poznáme síce ich pohľady, že tam prišiel aj s Máriou, nakoľko v tom čase bol Jozef mŕtvy, ale osobne si myslím, že nie. On bol trošku. On potreboval byť sám, nezávislý, venujúci sa len veciam Otca. Učiť, byť tu pre ľudí, pre všetkých. Rozbehnúť v úvodzovkách poviem projekt nového Božieho ľudu, Božieho kráľovstva na zemi, cirkvi. A v závere dať svoj život za ľudí. Bolo to Márii v tej chvíli, keď Ježiš odchádza z domu Nazareta do Kafarnauma, už jasné? Pochopilo to? Zdá sa, že nie. Opäť to bol proces. Všetci traja svetníci, Marek, Matúš a Lukáš, spomínajú udalosť, keď za Ježišom prišla jeho matka a jeho bratia, ale pre zácpu sa k nemu učiteľovi nemohli dostať. Keď mu to oznamujú, bo sú tvoje bratia, tvoja matka, Ježiš odpovedal tomu, čo mu to vravel. Kto je moja matka? Kto sú moji bratia? Potom vystia ruku na svojich učeníkov a hovorí: hľa moja matka a moji bratia. Lebo každý, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je na nebesiach, je môj brat, sestra i matka. A teraz sa pozrieme na tie príbehy vedľa seba. Oni sa úžasne pripomínajú ten príbeh v chráme. Musí byť tam, kde je môjho Otca. A to plní vôľu môjho Otca je môj brat, sestra i matka. Ježiš znovu zdôrazňuje Márii, že nie je jej. On nikdy nepoprel, že je Máriiným synom. Ale ona musí pochopiť, že ho nevychovala pre seba, ale pre neho. A jeho poprvom
je plniť Otcovu, teda Božiu vôľu. Myslím, že to dozrievanie v láske, ktorá sa vzdáva svojich predstav, je veľmi ťažké. My hovoríme o tretej večeri, o tretej rade, ale to je niečo, čo trvalo roky, desiatky rokov. Ale práve k takému dozrievaniu Ježiš pozýva a vedie svoju matku. Lebo inak by nezvládla situáciu, o ktorej budeme počuť zajtra. To mohla zvládnuť iba ako dozretá láska. Okrem pohľadu na trpiaceho syna na kríži, čo zajtra budeme čítať v Jánovom evanjeliu, tam bude Mária z kríža počuť aj Ježišove slova učeníkovi, ktorý stojí vedľa nej. Hľa, moja matka. A následne hovorí jej, hľa, tvoj syn. Všeobecne hovoríme, že práve vtedy sa stala matkou nás všetkých, ktorí sme žiadni alebo učeníkmi jej syna. Že tam Ján nastupoval nás všetkých a tam nás Mária prijala za deti. Myslím si však, že jej materinská úloha smerom k nám začala už oveľa skôr. Tým dozrievaním a zriekaním sa Ježiša. A veľmi silne cítim túto materinskú úlohu práve vo večerách, pri poslednej večeri. Mária je neodmysliteľne spojená s tými, ktorí príjmajú telo jej syna. Lebo pochopila a prijala, že to telo má celý Ježiš nie je jej. Že patrí všetkým, ktorí sa s ním chcú spojiť, ktorí mu uveria, že je medzi nimi prítomný v chlebe a víne a takto ho prijímajú. A tak v určitom slova zmysle môžeme povedať, že ten, kto prijíma Ježišovo eucharistické telo, prijíma Máriu za svoju matku. To spolu veľmi úzko súvisí. Mária teda pri poslednej večeri nechýbala. Ona tam bola s prítomným spojená v tom, ktorému jej syn ponúkol obetu svojho života. Bohu Otcovi, lebo ona tú istú ponuku urobila so svojím synom. Čo to znamená? Že Mária je spojená aj s nami. Na takej svätej oči. Nie cez nejaký smartfón, ako ona babička v reklame, ale cez vieru a lásku k Bohu. A toto spojenie je oveľa silnejšie a krásnejšie. Amen. Amen. Nasleduje obrad umývania nôh. Ako Pán umyl nohy svojim učeníkom, aj Pán dekán umyl nohy niektorým mužom, 6 členom Farskej rady a 6 ministrantom, tým, ktorí dali svoje talenty do služby farnosti. Týmto úkolom sa chce poukázať na Ježišov príklad lásky. Úryvok Evanjelia podľa Jána sa Pán pýta učeníkov: a viete, čo som vám robil? Je zrejmé, že jeho lásku až do krajnosti nikdy celkom nepochopíme. Napriek tomu vidíme, že Ježiš je ten, ktorý slúži, a nie ten, ktorý sa dá obsluhovať. To, že Ježiš umyl učeníkom nohy, nebolo len gesto. Práca, ktorú robili sluhovia a otroci, hovorí o tom, že Ježiš nás miluje tak, že je pre nás otrokom. Hovorí, že treba ísť do seba, zodviecť si vrchný odev svojich zvykov, prebásť sa za zástierou pokory a dať sa do služby druhým. Aj
Aj vtedy, ak sa bude musieť zdať samého seba.
sú pozvaní na hostinu baránkov. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Ania